Ale peniaze v rukách dobrých ľudí menia tento svet k lepšiemu. A preto je dôležité, komu dávaš peniaze. Áno, z biznisového hľadiska vyberáme tú najlepšiu ponuku, najefektívnejšiu. Pomer, cena, výkon, čo za to dostanem za tie peniaze. Ale ešte dôležitejšie je, komu tie peniaze dám. Aký má charakter, identitu ten človek, na čo ich asi použije. Všímať si, od koho mi peniaze plynú. Ak príjmem peniaze od nejakého podvodníka, gangstra, tak živím tou energiou ten jeho svet. Som mu zaviazaný morálne, finančne. Ak príjmem peniaze od človeka, ktorý mení svet k lepšiemu, tak živím, podporujem